Je tu ďalší diel série Galaxy Coder s Yetim. Pokračujeme 11. levelom na planéte Terra. Cieľ máme tu. Máme použiť maximálne 6 blokov. Tak opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Choď dopredu. A aký je cesta? Pravo. Ak je cesta vpravo, tak choď. Ak sa otoč doprava. No to by malo byť všetko. 6 blokov, 6 blokov. Tento raz sme si tú podmienku museli zostaviť sami. Nemali sme ju už pripravenú ako hotový blok. Level 12. Maximálne 6 blokov. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Choď dopredu. Ak je cesta vľavo, opäť si ideme tú podmienku zostaviť. Tak otoč sa doľava. Sú to otačky iba doľava, takže by nám to malo stačiť. Level prejdený, máme nového hrdinu. Level číslo 13. Maximálne 19 blokov. Zvláštne na takúto krátku cestu 19. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Choď dopredu. Ak je cesta vľavo, tak otoč sa doľava. Ak je cesta vpravo, otoč sa doprava. No to by malo byť všetko. Pravdepodobne tu tá jednotka nemala byť. Malo to byť na 9 blokov. Level číslo 14, použij maximálne 6 blokov. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli, choď dopredu. Ak je cesta vľavo, tak sa otoč doľava. Točíme sa iba doľava, chcem som povedať, ale to je moja typická chyba, dávam zlý smer, ak je cesta doprava, ak je cesta vpravo, choď vpravo, otoč sa doprava, tak. V poriadku, zatiaľ nič ťažké. Maximálne 6 blokov. Opakuj, pokiaľ sa cieli. Ak je prekážka vpredu, tak počkaj na prekážku. Inak pôjde dopredu. Malo by to byť takto. Otestujeme podmienku. Čakáme. Level číslo 16, maximálne 12 blokov. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Choď dopredu. Dúfam, že to bude správne poradie, alebo dám najskôr tie podmienky.
skúsiť dať podmienky. Ak je diera vpredu, tak preskoč. Dáme aj druhú podmienku. Ak je prekážka vpredu, tak čakaj. Až sem dáme chod dopredu. Keď nám nič nebude hroziť, keď nebude čo skákať, tak pôjdeme dopredu. Tu ani nemám. Tu je chod dopredu. Toto som hľadal. 9 blokov. Až potrebujeme aj otáčku. Otáčku smerom doprava. Takže ešte tretia podmienka. Dáme sem. Ešte pred to chod dopredu. Nejako mi to nejde. Takto. Tak toto máme za to. Takže ak je cesta vpravo, tak choď alebo otoč sa doprava. 12 blokov. Dobre, to bol zaujímavý level. Level číslo 17. Maximálne 9 blokov. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Ak je prekážka vpredu, tak počkaj na prekážku. Ak je cesta vľavo, otoč sa doľava. Ak je cesta vpravo, otoč sa doprava. No a konečne sa už vydáme aj na cestu. To máme choď dopredu. 9. Som použil až 12 blokov. Môžem použiť iba 9. Tak na prekážku musím počkať. Cestu doľava potrebujem. Toto je cesta doľava, aj tu je cesta doľava, takže vpravo môžem vyhodiť. Máme 9 blokov. Level číslo 18, maximálne 6 blokov. Cieľ je tu. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Choď dopredu. A teraz podmienka. Ak je cesta vľavo, chcem ísť týmto smerom. No a nemám tú podmienku, ak je cesta vľavo. Tak musím to vyriešiť ináč. Podmienku dáme, že ak je cesta vpredu, choď dopredu. Inak, ak nie je vpredu, to znamená, budem tu, tak sa otočím doľava. A tým sa dostanem opäť k tejto podmienke. A keď cesta vpredu, chod dopredu. To stačilo, až mám 7 blokov. Aj. A tento môj nažiť treba hodiť do koša. Vláta sa aj blok, ktorý nie je zapojený. Číslo 19, 6 blokov. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Ak je cesta vpredu, tak od dopredu. Inak tam musí byť jama, tak dáme preskočiť 6 blokov, maximálne 6 blokov, malo by to byť OK.
Ešte by tu mali byť 2 levely a potom už iba bonusové. Maximálne 9 blokov. Cieľ je tu. Opakuj, pokiaľ nie si z cieľi. Použijeme túto podmienku, ak tak inak. Ak je cesta vpredu, tak choď dopredu. Inak, ak nebude cesta vpredu, tak sa musíme otočiť. Ale potom ako vyriešiť tu 9 blokov. No to by sa potom otáčal aj pri jame. Aký cesta vpredu, diera vpredu, inú podmienku nemôžem použiť. A môžem to skombinovať ešte možno aj takto. Inak ak. Aké cesta vpredu, tak to dopredu. Inak ak je diera vpredu, tak preskoč. Dostávam ešte jeden blok. Stačilo by to. Máš teba ešte nejakú otáčku. To je problém, že tu sa treba otočiť. A to nemám vybavené. A keď cesta vpredu, tak pôjde dopredu. Nie je to dobré. A keď cesta vpredu, tak chod dopredu. Inak, ak nebude cesta vpredu, alebo použiť ešte ďalšie dvakrát, ak inak, takto. Takže, ak je cesta vpredu, idem dopredu. Inak, ak je diera vpredu, tak preskočím. A ak nebude cesta vpredu, ani nebude diera vpredu, tak sa otočím smerom do lava. 9 blokov, uvidíme. Dobre, zatiaľ najnáročnejší level. Dvojnásobné použitie tej podmienky, ak inak. Dokončil som všetky levely na planete Terra. Musím nazbierať ďalších hrdinov. Takže treba ísť získať ďalšie balíčky. V budúcom videu si zahráme ešte bonusové levely.